Môj hrdinský čin vo Vietname sa zapísal do histórie. Som Roy Benavidez a dňa 2. mája 1968 som sa dozvedel o 12-člennej patrole špeciálnych síl obklúčenej bataliónom severovietnamskej armády, početnej asi 1000 mužov. Vyzbrojený len nožom som nasadol do vrtuľníka a vybral sa im na pomoc. Keď som vyskočil z vrtuľníka, v ruke som mal len svoju lekárskú tašku a bežal som pomôcť obklúčenej patrole. Napriek mnohým vážnym zraneniam som odmietal vzdať sa a zachránil som životy aspoň 8 mužov. V jednom momente ma severovietnamský vojak zaútočil a bodol ma bajonetom. Vyťahol som ho, použil svoj nôž a pokračoval som ďalej, nechávajú svoj nôž v tele nepriateľa. Neskôr som bil ďalších 2 vojakov s puškou AK-47, zatiaľ čo som kryl ostatných pri nástupe do vrtuľníka. Po bitke ma evakuovali do základného tábora, kde ma pokladali za mŕtvého. Lekár, ktorý ma vyšetroval, si myslel, že som mŕtvy, až kým som mu nenapil do tváre, aby som ukázal, že som nažive. Mal som celkom 37 rán od striel bajonetov a šrapnelov z tohto 6-hodinového boja. Za mimoriadne hrdinstvo som dostal vyznamenanie za vynikajúcu službu a 4 purpurové srdcia. To, ako môj príbeh pokračoval, ako som bol ocenený, a ďalšie 2 hrdinské príbehy nájdete tu.